prvá nula. Kalúda. Ha? Na kalúda. Vietor bol dobrý. Vieš, ak som sa bol, že trafím ten strom, to bol taký stres. Tak si bol presne medzi len kúčo vyššie mal. No hej, ale som sa bol, že ja budem sa si veľa baviť, takže trafím strom. Tak som mal 5 predtým. Ja by som chcel vedieť, jak sa tá puma tam vyškrebala. Či čo je to za zver? Maláno, vidíš? Miško, dneska ti to líta. Mule. Just srdce. Jerry, odpluj si, fajne. Rukav nemáš vyhrnutý. Si ho chytil na 1, 2, 3, 4, na 5. rebro. Ale na ďaleko mi ide tak doľava. Vysoko. Tanko Taribu je zase tak na 80 jakov. Dneska 80. To je walk in, walk out, right? No ukáž, Jerry. Si hovoril, že mi to dneska nejde. Pozor, dokumentácia. Zase máš čiaru do 8. Ja? A či ide ten šip? A ty? Ty máš Čiaru na 11 Tu možno. máš 11 tedy. 8, To 1. má normálne, že zás. 8, 11. Zás. To myslel, že to je tu jeho šip. Už sa išiel zjazdiť. Strieľame 20 terčov a furt nevieš, ktorý môj šip. Michal mení šipy. To je ten problém. Michal podvádza, pozri, čierne nám tu, že by sme nevideli. Karibu až potom. Jerry sa už teraz teší na Karibu, lebo je Karibu Master. Dneska diaľka nejde, dneska na blízko. Koľko blízko, tak ti pasuje? Do 40, OK? Nie, na 40, o 30 nedúpi. Čo to je? Muflon. Čo to? A píšu, tam je taký krížik červený, Tam nemáš strieľať. lebo on je akože, že tam nestrieľaj, Môžeš, ale toto všetko je v tieni, takže budeš mať problém. to ide.
Kto ide? Ten, kto sa pýta. Nie. To je taký čierny, nie? A jak? Čierny, že by sme nevideli kde. Ja to mám za kamarátom. Nechce nám povedať, kde. No neviem ti povedať kde, lebo to nevidno. Vysoko, keď mal smyčku. Jerry, Caribou Master. Nás čiara osmičky, Jerry. Jerry, čiara sa počíta. Ja si trafil rovno do tú lopatku. Aj dokumentácia. 8, 10. Kto má 10? Michal? Ľavo, pravo. Dneska celý deň osmičky. Pozri. Caribou Terč, pozri, Jerry, jak sa náhli. Caribou Master hovorí, že na liaške bude strieľať Caribou so zatvorenými očami. Zase ešte furne toto. Jerry náhli sa na to Caribou a furne a nie. Kamzik. No to je riadne diere malé. Dobre. Tak biele trošku. Pekne. Rusnák, dobre, že si tu není, len sa polieč, bo ty by si nedal rady dneska. Čo nie, počkaj, neťahaj. Neťahaj! Čo to, takto, tu? Neviem, jak tak išlo dole. 10, 5. Jerry chytil trošku. To nevadí, Jerry. Ďalší terč je Caribou. Jeremiah, pozri, jak sa plaší po Caribou. Caribou. Zase ešte už, počkaj. Toto Caribou nás už... A tam je ešte ďalší, nie? A tam je, aha, 26 ešte. A tam? Tu už je Caribou? Bože, ale sú v tuneloch to tie terče. Ja nemôžem, 60 yardov. Toto je 60 yardy? To je 60 yardov. Ježišmario. To radšej na 130 pôjdem strieľať. Aspoň ja mám 60. Takisto jak i to. Co to oni narobili wtedy? Dneska mi ta dróżka nie idzie. A super wyszybko. Ale jak tak wysoko jeszcze? Nie wysoko. Gdzie to? Jak
predstrelil, poď. Podňu? Poďňu až spredu. Ja som nevidel. Ja som to videl cez ďaleký ohľad. Ale tam je asi kanál, takže on by mal byť zapnutý. To ako zameráš z tejto vzdialenosti voľným okom? Nevidno. Michal trafil. Trafil, ale nepojemne. Koľko to bolo? 60? Ja som mal rovný 60. Ja som strelil ten istý bod, jak na mule, čo som strelil. 64,5 si daj. Musím brať doprava. Toto nie, jak do tej trávy vletí ten šip. Nevieme kde? My vieme. Viem. Však uvidíš. Jerry, ale ja chcem vidieť, že kde Jerry trafil. Ale nenatáčaj tak, lebo to musíš tak natáčať. No, nie tak zle. Osmička, Michal osmička. 8-8. Či ide chytať desiatku, neviem, pozrieť. Čakaj, Jerry. Ťaha. Ťaha, daj mu 10. A ty? Jerry? Tam? Išiel pona či popod? Jerry, ušetril si z $25. Celý šip je? Tak je dobré. 53 yardov. Caribou Master. Vás do nohy. A nízko išlo? Do kopíta. Do kopíta? Do kopíta dopredu. Tak ja nedám viacej. Jerry, tam je taký terč, ty si kopíto trafi. Ale však ja nedám viacej yardov. Jerry, ja nemám ani pásku, ja idem hádať teraz. Takto pozerajte tu na poď. A jak tak nízko pošlo? Toto si musíš natočiť, kde Jerry teraz trápia. Hovoríš, že impossible shot. Pod. Ďaleko. Popod neho? Máš nulu? No, pred neho si stál. No však mám nulu, ale nie tak, že mohol. Ty komedianti. Rusnák, ty by si tu zaplakal. Ja myslím, že Rusnak by už nemohol tu strieľať. Čiže na Karibu jedine môžem ísť ja na liašku A sám. môžem ísť hlavne na 90 yardov. 90 yardov iba mieškami a Karibu na 94. Ja už nedám viacej. To mi pani nevíca. O čom to dá? OK, dokumentácia. Nie, ja som pred tým. Tam je zemi, ne? Janko, 10. 10 čiara, Jerry 5? 3,5, bo 4 body.
Bo chytil srst. To jedno. A Michal, čo si mal? Čierny šíp? Dokumentácia. Ja nie strzelam. 51 yardov. Już będzie to pisze. Rustaj vedel, prečo chorí. Všetci sme sa mali dneska ochorieť. To ešte len budeš chorý zajtra z toho. No vidíš. Nevidím, ne? Ja neviem, nevidím na tom dobre. To je dobre na pachory, ty. Pozri, Jerry, jak sa potí už. Rukav si vyhrň. Diežka na hornú lopatku. Dokumentácia. 11.55. 53 yardov, ukáž. 11.55. 11.55. Chlapi, ja neviem, čo s vami mám robiť. Vidíš to? Idete ku mne na tréning všetci. Je. Ideme. 0,5. Michal. Wow, to si na čo mieril? 35 yardov. Doricky si ho trafil. Ideš na raku, na skunkách? To ten je len 15. No 10. Ani mne nezameralo. Nízko mi ide. 5, 8. 5, 8. Ty máš osmičku. A to je osmička? No, osmička je potiaľ. 8, 10, 11. Osmička je tu, ja mám 8, Michal má 5. A ja 5. 2 nuly. A tu Michal 11. Michal zabil 11. Ja mám 10. Jerry? Kruca. Ja si myslím, že to málo ten vyhrňať rukav. Som ti dal reference point. Nízko mi ide. Neviem čo. Prečo tak nízko ide? Tak dobre, tu ti na 55 ho trafíš ako tak a Rakúna si trafil do rytiny. Tak ako je to možné? To povedz mi... Lebo tam je Rakún bol na 31, 30 a tu je 55. To znamená čo, že na 31 strelíš horšie ako na 55? Ja nižšie som strelil, jak na Rakúne, nie? Ale
Rakúna si dal doľava. Ale aj dolu, nie? Nie, na stred. Ruka ti padla. Ty musíš držať tú ruku, to nie, že ty hodíš tú strelu tam. Ty to musíš držať furt v ruke. Nice. Jerry, neboj sa, medailu budeš mať. Také veľké to je kúta. No Jerry, čo hovoríš? 10, 10, 5. Jaguar 46. Jak to vidíš? Čakaj. 8,80. 8. Ledva 10. Dobre. Nevidím finish. Nice shot. Čakaj.